Projekt Sme si rovní mi pomohol, ako sa hovorí, postaviť sa na nohy. Naozaj najskôr to bolo skrz ten šport a neskôr mi chalani aj vysvetlili také legislatívne veci, na ktoré mám nárok, o ktorých som možno ani nevedel, ani som nedúfal, že ich môžem získať. Takže v tomto mi chalani naozaj pomohli. No a teraz sa na nich obraciam znovu so žiadosťou o pomoc pri hľadaní nejakej práce, ktorú by som bol schopný vykonávať. Nakoľko pre handicapovaných ľudí je trošku náročnejšie zamestnať sa v bežných firmách, v bežnej sfére. Tak život predtým, ako som sa s chalanmi spojil, no, bol to utrápený Michal, ktorý ležal na posteli, hral sa videohry, pozeral televíziu a ľutoval sa, prečo práve on. Stretol som potom chalanov, ktorí mi ukázali, že dá sa život žiť naplno aj s handicapom. A naozaj môj život odvtedy vyzerá úplne inak. Obrátil sa o 180 stupňov. Cestujem vďaka hokeju, hrám, športujem, takže je to naozaj krásny život, ktorý som si nevedel predstaviť možno ani ako zdravý. No, tak tá základná zmena prišla asi skrz ten šport. Naozaj mi ukázali, že nemusíš ležať doma, poď medzi nás, poznáš naše starosti možno a my ti ukážeme, čo všetko môžeš, na čo máš nárok. Ale tá prvotná sprúha bola naozaj dostať ma z tej komfortnej zóny. Verím, že nájdeme spoločne nejaké možnosti, kde by som sa mohol uplatniť. O 2 týždne sa budem ženiť a rovnako čakáme so snúbenicou aj babetko, ktoré by sme ho mali privítať na konci októbra.